Takže dámy a páni, ja vás vítam opäť pri novom videu a tentokrát je to video opäť z Football Manažéru. Toto video točím hneď potom predtým, čiže mám také isté tričko, mám všetko také isté. Viac menej hneď 5 sekúnd potom, ako som dotočil to prvé, tak som klikol na rec, čiže rekord, pre toho, kto by nevedel. A natáčam teda ďalšie video a tentokrát asi to najdôležitejšie z tejto série doposiaľ. A to bude baráž o postup do Fortuna ligy, nie do tej českej, ale do tej slovenskej. A uvidíme teda, čo a ako sa nám podarí, takže poďme na to. My tu máme ešte nejakú tlačovku. Na tie tlačovky veľmi sa mi nechce chodiť, ale tentokrát, keďže sa tu jedná o fakt viac menej najdôležitejšiu časť tejto sezóny, tak to absolvujeme. No a poďme na to, takže chystáte sa čeliť týmu Tatran Liptovský Mikuláš dvakrát v tom istom týždni. Je to dobrá nebo špatná vec podľa vás? No vzhľadom na to, že to je baráž, ja s tým nemôžem nič spraviť, ja o tom nerozhodujem, takže neviem, prečo mi dávate takéto otázky. Každopádne, je to niečo iné, ale je to dobrá výzva pre mňa a mojich hráčov, teším sa na to. Tak nechajte niekoho, ako je Martin Slaninka, v zápasoch odpočívať. Nie som pripravený, to vám nebudem prezradzovať, ešte ani sám neviem, že koho dám do toho týmu a koho nie, takže ťažko povedať. Taký istý výkon ako proti Rohožníku. Áno, dôvera plodí dôveru. Čím lepšie hráme, alebo čím takisto lepšie hráme, bla bla bla. Môžete nám povedať, zdá Matúš Hruška po utrpení zranení již nastoupí proti celku Tatran Mikulovský, ty kokos. Ja mám nejaký veľký problém s tým ich názvom. Matúš Hruška má by byť k dispozícii, či už bude pripravený alebo nebude, on tam pôjde, pretože bohužiaľ je to náš najlepší brankár a dúfam, že nás podrží. OK, zase tá istá otázka po druhý krát. Kurva, v kuse len o tom zranení, už ma serete s tým. Potrebujeme ho. Ľuboš Kučí oznámil, že ukončí kariéru. Áno, on vie, či je to pre správne alebo nie. To je otázka, či si necháme toho Samuela Ďatka aj po hosťovaní na konci sezóny. Dnes sa o prestupoch nehodlám baviť. Mám skupinu hráčov, ktorí všetci trénovali dobre a teda nemôžem to takto povedať, že by on práve za to nastúpil. Ako je dôležitý hráč Branislav Ľupták? Áno, je celkom dôležitý samozrejme, pretože na ten jeho pozdanie nemáme v podstate lepšieho, takže samozrejme, že je dôležitý. Report from klub... To áno, myslím si, že dáme toto. A to je asi všetko, čo sa týka našej tlačovej konferencie. My teda ideme na zápas proti Tatranu Liptovskému Mikulášu. Bože. Sorry ľudia, ja som nejaký úplne ty kokos. Dneska som naspeedovaný, pretože konečne som sa vyspal po nejakej dlhšej dobe viac, takže neviem, čo mám so sebou robiť. Každopádne to nadšenie asi možno teraz rýchlo pôjde dole, keďže môžeme prísť o postup, alebo možno pôjde aj vyššie, ak postúpime. To už je len v rukách Pána Boha. Ja sa normálne asi aj pomodlím, ale uvidíme. Tak, a je to tu, dámy a páni, zápasov našej prvej sezóny je tu. Takže ako som hovoril, jediné, čo zmeníme je, že budeme hrať vyrovnane. Náš vlastne pressing necháme taký, ako je. Čo sa týka obranej linie, takisto necháme takú, ako je. Možno znížime trochu líniu napadania útočníkov, aby aj tí boli trošku nižšie a nebol tam nejaký veľký priestor medzi obranou a zálohou. Ináč nechám to tak, ako to je. A samozrejme, ako som hovoril, David Ivan, Richtárech, kde ho dáme? Asi sa nám najviac bude hodiť na tom vysunutom tvorcovi hry, aj keď neviem. No, necháme ho na tom dynamickom záložníkovi, tam bude mať možno väčší nejaký vplyv na celú hru.
Slaninka, aké mal výkony v posledných zápasoch. Prikryl mal aj tak lepšie. Čiže... Neviem, mám tam dať toho Prikryla po tom všetkom, čo spravil aj proti tej Podbrezovej. Lebo viac menej, keď sa pozrieme na Slaninku, tak ono to nie je jeho úplne prirodzená pozícia. A čo sa týka obrany, tak nie je nejaký dobrý. Takže ja tam dám toho Prikryla. Boh ťa ochraňuj, že spravíš nejakú pičovinu, pretože ja už neviem, čo s ním potom spravím. Ja ho normálne, ty kokos, ja ho ani nepredám, potom ho dám do Bčka a bude tam hrať proste po zbytok svojho života, ty kokos. Každopádne, takto asi nastúpime do tohto zápasu. Slaninku si dáme pre istotu sem na striedačku. Baje mi ho ešte by sa nám hodil. Obrancu, koho dáme stade do piče. Kojnoka musíme nechať, to je krajný obranca. Depetris, Jurčišin, Uhrinčať. Namiesto Uhrinčaťa ho dáme, keďže ten prestupuje. Lebo ten Baje mi by sa nám možno môže hodiť, ak sa niečo stane. Nedaj boh, že sa niečo stane Polievkovi. No a toto je teda náš tým. Ideme teda do zápasu proti Tatranu. Liptovskému Mikulášu, asi prvýkrát som to povedal dobre v tomto videu. A uvidíme teda, čo nás čaká. Ja teda dúfam, že to pôjde nejako, aspoň zhruba. A zvládneme to. Hráči minulý zápas vyhrali proti Rohožníku, takže... Bude to zaujímavé, som zvedavý, koľko hráčov. A zabudol som dať Depetrisa, kurva! Tak akože sorry, ale v baráži hrať v takých istých dresoch obidva mužstva, to je akože halus, no. Futbal manažer sa opäť ukázal. Laura, to je žena, nie? Pri lopte. Ale nie, ja viem, že on sa tak volá. Každopádne, ideme teda na to. Bohužiaľ, asi váš vizuálny zážitok z toho nebude veľmi veľký, keďže hráme obidva mužstva v takých istých dresoch skoro, len my máme biele čísla. Teraz sme mali šancu, neviem kto to hlavičkoval, každopádne prvá šanca. Dúfajme, že to tak bude pokračovať. XG neuveriteľných 0,03. Pome chlani, pome. Máme loptu opäť na Migaľu. Ďatko pri lopte ďalej. Ľubčo. Ivan, centruje. Ďatko, poď, strela! A nič. Škoda, toto som si myslel, že by mohol dať Ďatko, pretože on z takýchto šancí zvykne dávať. Aj minule tam zavesil proti tomu Rohožníku neskutočne. Takže dobre, Prikryl zatiaľ dobrý výkon, 7,0. Poďme, zoberme im tú loptu. A poďme my, teraz ale pozor. Laura teraz strieľala. A to je také divné, hovorí fakt Laura. A... prestrelila, teraz Píšo ja pomaličky rozohráva, dáva si na čas, hlavne to nedojebte chalani. Teraz úplne neviem ani kto vyhrá tú loptu, nič, lebo všetci máme také isté dresy, ale bohužiaľ ja to nejako neviem zmeniť, takže toto moja chyba nie je, toto ide na vrúb futbol manažéra. Ale teraz toto bude highlight pre Liptovský, hlavička, našťastie to ide mimo. A je to stále 0-0. Tatran sa už pomaly dostáva, čo sa týka XG do vedenia. Ale teraz máme opäť šancu my. Ľubčo, Migaľa, poďme, hlavne to nestrať. Dobre, center. Ľubčo strieľa, zblokovaná strela, škoda. Fú, tak toto bude fakt zaujímavý zápas. Už cítim, ako mi trošku srdiečko bije tak rýchlejšie. Snáď to dopadne... lepšie pre nás, ale tie dresy to fakt dojebali celý ten zápas, pretože taký pekný zápas dôležitý a takto sa zbytočne pokazí vizuálne. Vždycky keď poviem to vizuálne, tak ma napadne ten Danko, ty kokos. Náš politik, elitný. A preto vám hovorím, že viete, ja by som mal problém aj vizuálne. Dobre, každopádne prvý polčas za nami. Zatiaľ je to 0-0, XG vyrovnané. Možno nie je veľmi záživný zápas, nakoľko cez polčas bol len XG oboch tímoch 0,24 a 0,23, čiže dosť vyrovnaný zápas bez nejakých veľkých šancí. Každopádne, to nás nezaujíma, hlavne nech neprehráme. Či bude XG 0,50 a 0,24 a vyhráme, to mne je úplne jedno. Hlavne nech odchádzame z tohto zápasu
víťazne. Dobre, teraz dlhý výkop brankára Liptovského Mikuláša. Našťastie sme to zachytili my, Polievka šanci. Penálta, je to penálta. Robo Polievka, sfaulovaný. Prosím vás, len teraz premente to. Prosím. Prosím. Ľupták pri lopte, bože, bojovný záložník. Povedzte mi, prečo penáltu strieľa bojovný záložník do piče? To by ma v živote nenapadlo, že sa postaví on k penálte. Bojovný záložník, ty kokos. Veď, čo to nekopal Polievka? Ja to nerozumiem tomu. No nič. Aj toto už... Už som tam videl gól. Toto ani nie je vtipné normálne. My sme normálne mali... Pozri, tento to na bránkovej čiare teraz chytil. To je neskutočné. My sme normálne nepremenili penáltu, ty kokot. No nič, Šulc ide do piče, pretože hrá nič. Pekne povedané. Ty kokos. Mne sa normálne nechce veriť tomu, čo som teraz videl, ty kokos. To by ma v živote nenapadlo. Ja viem, že si tam môžem vybrať hráča pred tým, ako sa to zakope, ale koho by napadlo, že sa k tomu postaví náš bojovný záložník proste, čo bojovní záložníci sú známi tým, že nemajú nejakú dobrú techniku, nejako dobre nestrieľajú. Viac menej sú to takí bojovní len hráči, ktorí proste robia tú čiernu robotu a on si proste kopne v baráži o postup, si vyberie ten najhodnejší moment, kedy sa postaviť k tej penálte a chce si dať gól, sa rozhodne. Pritom dobre vie, že jeho kopacia technika asi nestojí za veľa. No. No nič, no momentálne máme XG 1.65, ale jedna z toho je samozrejme tá penálta nepremenená, takže veľkú váhu by som tomu nedával, že máme nejako veľmi navrch v tomto zápase. Tá penálta, to nás môže ešte srať, ale zbytočne už teraz to riešiť, už naozaj zbytočne, iba sa nad tým budem rozčuľovať. Poďme, Polievka, poď! Piče, to nebol môj, aj keď bol červený, škoda. Teraz ani neviem, že keď sa tam rozbehol, že či to bol môj, alebo ich v prvej chvíli. Aj, škoda, že tam ešte ten ďatko nedobehol a nedorazil to. Pome, chalani, pome, makáme. Vybojujeme loptu, pome. Offside, kurva, nie? Však to kde bol? To keby neodpískal, tak ma drbne riadne. No dobre, poďme tu urobiť nejaké zmeny. Polievku necháme, hej, to je proste náš najlepší hráč. Dáme možno namiesto ďatka Masika. A, kto hrá ešte zle? Branislav Ľupták, ale to je pochopiteľné, keďže nepremenil penáltu, ale ináč si myslím, že nehrá nejako zle. A dáme tam Kojnoka namiesto Migaľu. Pretože ten, ako má ten zariadený prestup budúci, tak nejako jeho výkony idú fakt do riti. Skúsime na koniec zápasu pozbudiť chalanov, nech ešte tam niečo skúsia spraviť. Bude? Niečo? Niečo tam je, ale loptu má Liptovský. Možno, že to je len koniec zápasu, keďže loptu majú oni a hádzali out z vlastnej polovice, takže to pravdepodobne nič nebude. A pravdepodobne to bude koniec, ešte sa nepíska. Ľupták pri lopte, Ľupčo, Mášik, tak ešte že by bola nejaká šanca. Ľupčo stráca loptu, perfektne, toto som presne chcel, našťastie to získavame opäť. Rozhodca si dáva na čas s tým koncom zápasu. Chlapci, vy ešte máte fakt... Rozhodca nepíska, čaká, kým niečo spravíte a vy ešte nahráte dozadu. Vy ste v borci, neskutoční. No a bohužiaľ, nepremenená penálta znamená, že z tohto zápasu odchádzame s remízou a z domáceho prostredia teda nevyužívame absolútne nič. David Ivan zranený po dobu 1-2 dní, to by nemalo byť nič vážne. Na tlačovku sa mi už ísť nechce, takže Ivan by mal byť k dispozícii aj v tom ďalšom zápase. Veľká škoda, mohli sme vyhrávať 1-0,
A teraz som tam videl, síce som to rýchlo preklikal, ale... Bohužiaľ, Ivan aj Ľubčo nebudú môcť hrať v ďalšom zápase. Sú tam vykartovaní, sa mi zdá. Čiže o to viacej nás môže ešte mrzieť ten minulý zápas, že sme tam nedali tú penaltu. Bože, ja normálne z tohto ošedivien, ty kokos. No nič, no, takže ešte o to, aký je Tatran Liptovský Mikuláš náročný súper, tak ešte o to budeme mať ťažšiu teraz úlohu z dôvodu, že nám bude chýbať náš najlepší záložník a náš druhý najlepší záložník, takže... Aj, bože, bože, toto sa všetko komplikuje neskutočne a... Zle. Ale musím povedať, že napriek tomu, že naozaj sme horší, by sme mali byť horší súper ako Tatran Liptovský Mikuláš, tak sme hrali naozaj dobre, hrali sme vyrovnanú partiu, Polievka tam šiel do 100% šance, bol to faul v pokutovom území, proste možno keby strieľal ten Polievka, že by ho nesfauloval, tak by sme vyhrávali a minimálne sme boli vyrovnaným súperom. Samozrejme bolo to doma, čiže uvidíme teraz, ako sa nám bude dariť vonku na ihrisku súpera. A bude to naozaj rozhodujúci zápas, čiže buď vyhráme, alebo prehráme. Tu nič iné proste sa nedá, tu nič iné nikto nenavymýšľa. Proste posledná šanca, bohužiaľ z domáceho zápasu sme si neodniesli absolútne nič. Mohli sme mať výhodu jedného streleného gólu a výhry 1-0. Bohužiaľ to sa nenaplnilo a my teda ideme do zápasu s Tatranom Liptovským Mikulášom s vyrovnaným skóre 0-0. No, takže bohužiaľ David Ivan ide preč, tam pôjde Richtárech a na miesto tohto pôjde Sven Jurčišin. Je to škoda, lebo nám teraz naozaj budú chýbať dvaja kvalitní veľmi záložníci, ale nedá sa nič robiť. A taktikou ostávame pri tom, pričom sme boli aj v minulom zápase, pomerne sa nám to vyplácalo. Bohužiaľ teraz budeme mať však o dvoch kvalitných hráčov menej. Dúfajme, že Richtárech a Jurčišin podajú svoje naozaj jedny z najlepších výkonov a že k nám sa prikloní trošku aj toho šťastia. A vtedy nejaká šanca by možno aj mohla byť. Uvidíme, ja to už fakt nechcem zdržiavať. Poďme na to, hráči nastupujú. Mohol som sa, zase som zabudol... No ja to mám piči, ja tam dám teraz toho Depetrisa. Ja som ho zabudol tam fakt nasadiť zase. Dúfam, že sa mi zraní a nebudem mať potom žiadného útočníka. To by ma už úplne dostalo do kolien. Hruška vyboxoval teraz. Už ten center tam veľmi pekne letel, tak už som sa bál. Našťastie už aj dresy, ak ste si všimli, čo ste si asi určite všimli, tak... My máme modré, oni majú tie červeno-biele. Fú, tak toto bolo blízko, našťastie to išlo vedľa. Bohužiaľ, ako vidím, aj ten tým Liptovského Mikuláša, tak oni nemajú absolútne žiadne zranenia. A pravdepodobne hrajú v tej svojej plnke, takže naozaj... Je to gól! Pome, ďatko! Pome! Nádherná hlavička, vyhrávame 0-1 na ihrisku súpera. A naozaj nádherný center, zdá sa mi, že prikryla. Tak, nádhera. Prikryl, musím povedať, že... Hlavne, ja normálne zaklopem, nech sa to nezmení. Tak naozaj hrá dobre, aj ten minulý zápas, aj teraz. Teraz nám tu nastala ťažká situácia a to tá, že sa nám zranil dynamický záložník Richtárech a nemáme tam koho dať. Jedine, že by Ľupták a namiesto Ľuptáka by tam mohol ísť, no to nie. Ľuptáka radšej necháme tam, kde je. Ty kokos, nemáme tam koho dať, absolútne. No nič, no musí tam ísť, ja neviem kto. Enguido Bajemi, bohužiaľ. Nemáme tam koho dať, takže super.
Super, tak ako sme dali gól, tak teraz sa nám to aj začína trošku jebkať. Našťastie teraz máme ďalšiu šancu, Kucharčík, vracia. Pome, polievka, skús ešte. Toho sa teraz bojím, toho záložníka, sa nám zranil. Ďatko, kurva, mohol si tam... Tak toto bola strašná šanca teraz. To tam mal nejako napáliť, ale pome, opäť máme šancu. Hlavne nestrať a poď a pokračuj. Migala. Bude to center, bude, strieľa. Depo, Depetris, Dávidko môj, zlatý. No, tak. Prvý polčas končíme naozaj veľmi dobre. Vyhrávame 0-1, mali sme tam šance na ďalšie 2 góly. Samozrejme rátam tú šancu toho nášho ďatka a teraz tú šancu Depetrisa, pretože to bola naozaj dobrá silná hlavička. Škoda, že to nedal niekde viacej k tyčke, ináč by to bol určite gól. A čo sa týka ďatka, tak on z toho mal vyťažiť niečo viac, to tam iba tak poslal bezmocne tomu brankárovi do náruče. Bohužiaľ, nestalo sa a my teda pokračujeme ďalej. Ja zatiaľ nebudem nič meniť, čo sa týka taktiky. Je to myslím si, že zbytočné. Alebo by sme sa viacej potom len zatiahli do obrany a proste je ešte skoro na to. Ja budem uvažovať na nejakom miernom zmenení taktiky najskôr v 70. minúte. Dovtedy to nemá zmysel. Zbytočne sa dostaneme iba pod tlak. Polievka teraz ďalšia dobrá šanca. Liptovský zatiaľ do ničoho nepúšťame, bodaj by to tak ostalo, prosím. A my naopak máme šance, ale bohužiaľ okrem toho jedného gólu sme absolútne zatiaľ nič nevyťažili z toho. Takže uvidíme. Liptovský je zatiaľ bez zuby. 0,05 XG. Ja to preto nechávam aj teraz ešte tak, lebo... Bože, Robo, kurva, to bola nádherná strela. Zatiaľ ten Liptovský je úplne, ale úplne bez zuby, prosím, hlavne nech mi nedajú teraz gól, že som to povedal, ale majú 0,05 XG. Sme jednoznačne lepší, prosím nie. Dobre, počkáme na 80. minútu. 0,06 XG, ja to opakujem ešte raz, aby ste vedeli, aké mám ja nešťastie v živote, ak vyrovnajú, hej? Aby ste to vedeli. Dobre, takže ideme na to. Trošku to už ukľudníme, hej? Čo sa týka tohto, znižíme ešte tempo, aby sme viacej držali tú loptu. Občas budeme šetriť čas, nechcem to dávať ešte naplno. Hráme disciplinovanejšie. Kľudne môžeme hrať na štandardky, aby sme aj tam zdržovali čas. To nám dá nejaký čas. Obmedzíme strelu, hra z obrany stále. V prechode, pri strate lopty, toto je, ja veľmi nemám rád toto nastavenie, pretože ono... Viete čo, ja to nechám tak, pretože my máme hru založenú na tom, že na vysokom pressingu, alebo na vysokom napadaní, čiže možno keby sme dali preskúpiť sa, tak tým pádom... Alebo ja to dám, dám sa preskúpiť, pretože keď stratíme loptu, hráči sa vrátia do svojich pozícií, aj keď neviem. Aj, neviem čo mám spraviť. Nie, nechám to na kontrapressingu. Beriem to na seba. Ak to dojebeme, je to moja chyba, bohužiaľ. Pomalá rozohrávka na obranu, to je dobré. A čo sa týka obrany, necháme zatiaľ štandardnú. Možno obranu trochu zatiahneme. Dáme, aby sme hrali viacej dnuka, a ja neviem, ako to mám popísať. Aby sme boli viacej v tej obrane stiahnutí, aby sme neboli tak roztiahnutí, aby menej prechádzali tie strely, alebo tie lopty pomedzi nás.
znižíme trošku napádanie, aby sme až tak nevychádzali z tých našich pozícií. Brankárovi nebudeme nebudeme, radšej nech ten hráč je v poli a nech zbytočne ho nenaháňa. A to je všetko. Hráme naďalej vyrovnaný a ďalšiu zmenu spravíme pred koncom. Máme ešte jedno striedanie, to si každopádne necháme po nejakej 85. minúte. Pozbudíme chalanov do posledných minút. Tak poďme, 88. chcem, dobre. Robíme striedanie, dávame tam, koho tu máme, Kojnok, Migala hra dobre, Vajda, obranu nebudem meniť, tí hrajú pomerne dobre, Ďatko hra dobre, možno namiesto Polievku, aj keď najlepšieho hráča, ak to skončí ešte remízou. Prikryl hra dobre. Jediné, čo mi tam teraz vychádza, je vystriedať Polievku, hej. A tým pádom by, ale aj má na to zlý výkon, ale ak by nám dali gól a išlo by sa do predĺženia, tak by sme mali o jedného hráča, našho najlepšieho hráča by sme mali menej. Čiže absolútne neviem, ja to spravím takto, namiesto Prikryla dám Slaninku a bohužiaľ, aj keď sa mu nedarí v zápase, nemôžem si dovoliť proste, ak by nám náhodou dali gól, vystriedať nášho kapitána, najlepšieho hráča. Čiže musím to spraviť takto. Highlight, Liptovský Mikuláš. Dobre, sú to rohy. Skúsime. Veľmi defenzívno. Koľko? 3 minúty nadstavené. Dáme opatrne zatiaľ. A Ľuptáka dáme nižšie, ty budeš defenzívny záložník, obrana, Sven Jurčišin, alebo Enguido Baemi. Zatiahnutý tvorca hry, ty iba na podpore, ty budeš tiež viac menej taký zatiahnutý tvorca hry, obrana. Podpora, obrancovia krydelní, obrana, dáme takto defenzívny krajný obranca, obrana. No uvidíme, čo z toho bude. Tak, Liptovský stále v šanci. 16, dobre, sme to vykopli. Pome. Dobre, chalania, kľud. Ale nie, že to stratíš tú loptu, ale kľud vravím. Kriste, páne. Sa ani nedá ani nakričať na nich. Polievka, kľud, nerozohrávaj to. A kľud. Ukľudni sa. Pískaj. Dámy a páni, vyhrávame, my postupujeme do prvej ligy. Po tom všetkom, ako sa nám pojebal koniec sezóny, fakt s prepáčením, tak my postupujeme do prvej Fortuna ligy. Sice z druhého miesta nevyhrali sme teda ten titul, ale vyhrávame. Musím povedať, že fakt som rád za to, ako to dopadlo. Ja sa na to musím normálne takto posadiť trošku inak, pretože som bol trošku skľúčený tým zápasom. Našťastie sa nám teda podarilo postúpiť hneď v prvej sezóne, síce to nebolo s titulom, ale podarilo sa nám postúpiť na úkor Liptovského Mikuláša, tu to vidíme, postúpil Banská Bystrica a na ďalšiu sezónu sa teda môžeme ľudia tešiť na Fortuna Ligu, čiže zápasy proti tímom ako Eška Slovan Bratislava, Emeška Žilina, Spartak Trnava, ja neviem, Ružomberok, to je veľké derby, ktoré bude vlastne s Bystricou, lebo Ružomberok je viac menej také, to, volá sa to derby cez kopec. A je to taký tiež dosť veľký rival historický Bystrice. Trenčín, no teraz to už bude fakt super.
Bude to fakt pekné. Očakávam, že trošku budeme mať aj viacej divákov na tých zápasoch a tak ďalej. Veľmi sa na to teším, ale čaká nás opäť ťažká nejaká taká skúška a to je udržať sa v tej prvej lige. Ja som teraz, nikdy som s tým nemal problém, ak mám pravdu povedať. Futbol manažer nehrám prvý rok, čiže vždy keď sa mi podarilo postúpiť z druhej slovenskej ligy do prvej, tak som nikdy nemal problém sa udržať v tej tabuľke. Práve naopak, veľakrát som skončil na nejakom 4., 5., 6. mieste, proste ešte aj v tej hornej polovici. Ale teraz nedávno som hrám v podstate tak mimo kameru, alebo keď som mal čas, alebo keď mám čas málo, tak zvyknem ešte hrávať. Mám takú sériu za Sunderland, raz som ju hral aj na streame a tam som vlastne postúpil z Championship do Premier League. Hneď mojej premiérovej sezóne v Championship sa mi podarilo neskutočným spôsobom, to proste prognóza médií bola na nás 23. miesto, čiže predposledné miesto v tabuľke a zostup. Nám sa podarilo hneď postúpiť do prvej ligy a teraz tam strašne trpíme, strašne prehrávame, sme asi 20.19. a je to dosť ťažké, ale predsa len postúpiť behom dvoch sezón z League One do Premier League je trošku iné ako postúpiť z druhej ligy do prvej slovenskej ligy, takže ja verím v to, že by to nemal byť nejaký problém sa udržať a ako náhle sa tam stabilizujeme v tej prvej lige, tak už môžeme začať myslieť na nejaké poháre a na nejaké aj predkolá ligy majstrov, možno európskej ligy, konferenčnej ligy, to už je fakt vo hviezdach. Každopádne prvý náš cieľ splnený hneď v prvej sezóne, ja som za to mega rád, dúfam, že aj vy môžete mi napísať. Dám si ešte takúto rozlúčkovú tlačovku. Odohrali ste ťažký dvojzápas, ale s víťazným koncom. Aké sú vaše pocity? Som veľmi rád, že sa nám podarilo vyhrať. Mal tú smulu, že utrpol zranenie. Tu sa vlastne hovorí o tom, že či si myslíme, že súper chce schválne zraniť hráčov. Neverím, že by to chceli. Určite sa to časom dostane do štádia, kedy bude treba vymedziť hranicu, nie? Toto je také dobré. Ja to nebudem celé čítať, ale si to prečítajte, čo tam nakliknem, pretože to by bolo nadlho, keby som to aj čítal. Samuel Ďatko dnes podal skutku obdivuhodný výkon. To samozrejme, že podal. Samuel Ďatko, v podstate hráč z hosťovania od nášho najväčšieho rivala z Podbrezovej a v podstate on nám vybojoval postup. Nebol to Robo Polievka, nebol to David De Petris, on dal ten rozhodujúci gól proti Liptovskému Mikulášu, čiže uvidíme, či sa mi ho nebude dať náhodou ešte priviesť. Ak by sa dalo, bolo by to super, pretože on má vysoký potenciál, ale neverím tomu, skorej by som povedal, že nie, pretože má dosť vysokú cenu, ako vidíte, takže uvidíme. Tuto dáme, že ukázal svoje schopnosti, všetci by chceli mať v týme hráča jeho formátu. No, dobre, takže Banská Bystrica postúpil do Fortuna Liga, máme tu aj nejaký achievement, asi ho nevidíte teraz za webku. A postupujeme teda, už je to oficiálne, MFK Dukla Bystrica, Fortuna Liga, po neviem koľkých rokoch postupujeme naspäť do prvej ligy a sme tam, kde máme byť. Verní fanúšikovia týmu Banská Bystrica sú šťastní z postupu. Fanúšikovia týmu Banská Bystrica sú veľmi šťastní, že si Miroslav Kulich, to som ja, a jeho hráči zaistili postup v súťaži druhá liga. Hovorca oficiálneho fanklubu uviedol, že Kulich bol ten typ manažéra, ktorému akože prospieva tlak a aký Homba za titulom obnáši. No, prospieva, ale niekedy trošku ja som mal nervičky, však viete sami. Obľúbenec týmu Banská Bystrica Martin Polievka. Aha, to je vlastne nejaká legenda klubu, to viem. Že postup klubu nečakal a byl Milov týmto prekvapen. No, on to možno nečakal, ale v tých tabuľkách sme boli pasovaní za víťaza ligy, čiže je to viac menej očakávané, že sme postúpili, ale to už bolo aj 3 roky dozadu a nepodarilo sa to, takže v podstate ho aj chápem. No a Polievka pokračoval s tým, že Miroslav Kulich by mal byť veľmi hrdý na to, čo dokázal na štadióne SMP, a dodal, že vedenie klubu Banská Bystrica urobí všetko, čo bude v ich silách, aby tu Kulich ostal.
Nechápem, prečo tu každý hovorí, že je to nečakaný postup, keď médiami sme boli prognozovaní na prvé miesto. Každopádne tu nám vlastne aj náš ako keby naše vedenie hovorí, že sú veľmi nadšení postupom, takže OK, takže je to super. No OK, ľudia, takže to by bolo asi všetko pre toto video. Ja si myslím, že toto video už bude dostatočne dlhé, keďže sme odohrali v dnešnom videu dva zápasy, dva veľmi dôležité zápasy, a ktoré našťastie mali veľmi dobrý koniec. Čo sa týka toho posledného zápasu, tak tam sme v podstate ten Liptovský Mikuláš celkom zmietli, lebo sa pozrime, my sme mali XG, dobre, akože kľud, hej, nezmietli sme ich tak, že my by sme mali XG 5 a oni by mali 0-0-0. Každopádne, vidíte, oni mali jednu strelu na bránu a XG dokopy 0,06 za 90 minút. My sme síce neboli tiež nejako extra na tom, ale mali sme predsa len viacej šanci, mali sme 8 striel, z toho 7 na bránu, čiže podľa mňa je ten postup zaslúžený. Keď sa pozrieme aj na ten prvý zápas náš, tak myslím si, že nikto nemôže povedať ani slovo, že by sme postúpili nespravodlivo a podarilo sa nám zvíťaziť proti možno aj o niečo kvalitovo lepšiemu mužstvu, čo je dobrá správa aj pre nás, pretože viem, že tá taktika možno, že bude fungovať, čo máme aj v našej ďalšej sezóne vo Fortuna Lige. Možno, že tam nejaké malé zmeny prídu. Hlavne, čo príde, tak 100% že príde... Prídu noví hráči, o tom sa nemusíme baviť. Veľa hráčov nám odchádza, veľa hráčov máme starších, čiže sa budem snažiť pozerať po nejakých mladých chalanoch, ktorí budú môcť hrať. Pravdepodobne, ako to býva u mňa často, tak prídu juhoameričania nejakí, pretože tí často sú ponúkaní na tom trhu ako voľní hráči a sú veľmi kvalitní. Tu si dáme ešte teda ako posledné zhodnotenie tej sezóny. Takže Dukla Banská Bystrica, sezóna 2021-2022. Čo sa týka našich príchodov, tak sme mali Kucharčíka, ten je vlastne hodnotený ako A-. A vidíte, hodnota, jeden z našich najlepších prestupov, 7,33 na obrancu, veľmi pekné, odohraných 31 zápasov, veľmi dobre. Samuel Ďatko, ten bol iba na hosťovaní, ale takisto vyplatil sa, odohral len 13 zápasov, ale počas tých 13 zápasov dal 5 gólov, 2 asistencie. Myslím si, že na pohodu. David De Petris, tam veľké hodnotenie nie je, ale behom svojich 25 zápasov a 6 zo strieľačky strelil 14 gólov, pridal 5 asistencií, čiže pomerne dobré. Čo pomerne, myslím si, že uspokojivé minimálne. Peter Ľubčo, ten takisto výkony podával dobre. Toto hodnotenie vedenia, to si ani nevšímajte veľmi, pretože oni hlavne hodnotia to, či sa oplatil za ten plat, čo je veľakrát, oni dajú Ačko hocikomu, keď a možno až aj má horšie výkony, ale stojí ich málo peňazí, takže na to sa netreba veľmi pozerať. David Ivan, takisto jeden z našich najlepších obrancov, veľmi dobrý prestup. A takisto na záložníka za 25 zápasov, a dva zo striedačky samozrejme, 7 gólov, 6 asistencií, myslím, že to je pohoda. Sice nemá hodnotenie nad 7, ale 6,97 je tomu veľmi blízko. A Emmanuel Nguidol Bajemi, ten odohral toho málo, veď vidíte sami, pridal jednu asistenciu, v priateľáku dal nejaké góly, sa mi zdá, ale to je tak všetko. A Mášik, ten takisto viac menej bol len taká náhrada, keď sa nám niekto zraní, a dal počas 6 zápasov a 8 z lavičky jeden gól, čiže to, na čo sme ho potrebovali, a to je pokryť prípadné vypadnutie nejakého hráča, nám pokryl. Čo sa týka samozrejme tej druhej ligy a toto, aha, tu je, takže očakávanie vedenia bolo horná polovica, čiže sme prekonali ich očakávanie a postúpili sme. Takže super, priemerná návštevnosť 1261, to samozrejme nie je bohvie čo z našej celkovej kapacity 7700 dačo, ale čo už, snáď to bude budúcu sezónu aspoň okolo tej 2000-ky, uvidíme. Takže do Fortuna Ligy sme teda postúpili, a čo sa týka Slovnavskapu, tak tam sme vypadli veľmi skoro, bohužiaľ, tam sme porazili iba Nemšovu, no a potom sme dostali hneď Cenicu, prvoligistu, ktorí skončili. Ako oni skončili? U 8. Takže tak, ale to si pamätáme asi všetci na ten zápas proti Senici, že to bolo tiež dosť vyrovnané, takže sme sa nemali za čo hanbiť.
OK, takže to asi k tomu. Tu máme ešte nejaké zápasy, ktoré sú k zapamätaniu. Tu sme rozbili tú Petržalku 5-1, tam mali tie dva vylúčenia, čiže trošku výsledok ovplyvnený aj týmto. Ale postúpili sme, potom ďalej Matador Púchov sme porazili 4-0. Gól sezóny Davide Petris, to si môžeme aj pozrieť, ak nám to ukáže, to som zvedavý. Ukáže nám to? Neviem, takto som to ešte nikdy ani neskúšal, ak mám pravdu povedať. Ale malo by. Aha, tu máme zhľadnúť góly, ono to asi teraz ukáže, tak to si môžeme pozrieť ešte tak pre zaujímavosť. A uvidíme. No poďme. Takže Píšoja, Jurčišin, polievka De Petris. Aha, toto je ten gól. No, pekne zavesené, musím povedať, ale nie je to zase nejaké extra nič, ale pekný gól. Pravdepodobne sa asi páčil ľuďom, takže super. Financie, tam sa radšej k tomu nejdeme vyjadrovať. Každopádne tu si aspoň môžeme pozrieť, že sme predali 574 dresov. Konkrétne polievku De Petrisa, Kuchárčika, Ivana a Hrušku. Polievka bol najpredávanejší, potom De Petris, Kuchárčik, Ivana, Hruška. A to je asi tak všetko. Ocenenia, toto je naša 11. sezóny. De Petris, polievka, Ďatko, Ivan, Ľubčo, Ľupták. Prikryl, Píšoja, Kuchárčik, Migala, Hruška. Asi predpokladané. No a tu máme ešte nejaké klubové ocenenia. Najlepší strelec, najviac asistencií. Najčastejšie zvolený hráč zápasu, Kuchárčik, stredný obranca, neskutočné. Aj najvyššie priemerné hodnotenie. Veľmi dobrý nákup. A to je asi všetko. Celek Banská Bystrica prožil úžasnú sezónu. Úspešne sa bil o postup a dal tak zapravdu tým, ktorí jeho úspech tipovali ešte pred sezónou. OK, ľudia, tak to by bolo všetko. My teda postupujeme, ešte raz, už to hovorím asi tretíkrát, ale strašne dobre sa to hovorí, do Fortuna Ligy. Ešte si tu môžeme pozrieť, ešte vidím, že mi tu teraz vyskočilo, takže počiatočné rozpočty, veľmi toho teda nie je, 12 000 eur týždenne na platy. Čiže ježiš, no bude to boj aj tú budúcu sezónu. Ale nedivím sa, pretože sme v strašnom mínuse a nikoho sme nepredali. Istú chvíľu to vyzeralo, že predáme toho polievku, ale bohužiaľ sme ho nepredali a tak teda nemáme peniaze. Uvidíme, čo sa ešte bude diať. Možno, že odíde v lete teraz, keď budeme ten kader nejako dávať a že ho predáme ešte za viac. Uvidíme. Vidíte, je požadovaný. Chcú ho nejaké poľské kluby. On má momentálne hodnotu nie veľkú, keďže máme nízku ako keby reputáciu klubu. No každopádne to je jedno, už to tu nechcem teraz riešiť. Čo sa týka našich ako keby ďalších cieľov, tak vidíte, máme bojovať o zotrvanie v súťaži, príjmeme. No a to je asi všetko. Ja už naozaj s vami budem končiť, pretože už je to fakt trošku dlhé, ale predsa len je to posledný zápas sezóny, je to veľké vyvrcholenie, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a koment, to sú tri veci, za ktoré by som bol rád. A samozrejme, štvrtá bonusová je follow na mojom Instagrame, ktorý vám vychádza pred každým videom, po každom videu a ešte ho máte aj v popise videa. No a ja sa teším, veľmi sa teším, dúfam, že sa tešíte aj vy a uvidíme sa teda pri nejakom ďalšom videu, pri nejakom ďalšom streame alebo kde sa to naskytne. Takže ďakujem vám ešte raz, majte sa pekne a tešte sa na ďalšiu sezónu vo Fortuna Lige a dúfajme, že sa nám podarí udržať a poraziť tam nejaké veľké mená. Takže majte sa.